V centrále strany Smer sa zišlo predsedníctvo, kde sa rozhodovalo o kandidátke pred budúcoročnými parlamentnými voľbami. 4, 5, pán Kazimír. Miesto. 4, to má byť známka, akože? Nie, pán kolega, v minulých voľbách 35, tuším, takže teraz 3? Neviem, ale dúfam, že to bude o niečo lepšie ako 35. Taký vysmiatý, spokojný s miestom? Potom, a však už viete, nie? Neviem, naozaj. Ale. Do centrály Smeru v Bratislavskom Ružinove zároveň s premiérom vošiel aj Pavol Paška. Otázkam novinárov sa však šikovne vyhol. Pán Paška, bolo to koordinované? Po vyše hodinovom rokovaní nakoniec schválila vládna strana kandidátku na nadchádzajúce parlamentné voľby. Na kandidátke však chýbajú také mená ako Pavol Paška a Renata Zmajkovičová. Tak tá Pavol Paška a Renata Zmajkovičová ma informovali, že nebudú kandidovať, to všetko, čo môže byť. Na ambície, ktoré prejavil ex-predseda parlamentu Paška, reagoval premiér vyhýbavo. Miro Lajčák je pre nás absolútnou jednotkou, pokiaľ ide o zahraničnú politiku. Čím odpovedám na akékoľvek úvahy a špekulácie, veľmi jasne. Je to absolútna jednotka, s takýmto menom sa ľudia nedá v žiadnom prípade hazardovať. Parlamentné voľby budú na Slovensku 5. marca 2016. Politické strany majú predložiť svoje kandidačné listiny do 6. decembra.